Zo svojich obetí som piekla koláče a vyrábala mydla. Volám sa Leonarda Cianciulli. Narodila som sa v Taliansku a celý život som verila, že som prekliata. Ako mladá žena som potratila niekoľko detí. Zo 17 prežili len 4 a ja som bola presvedčená, že aj o tie prídem. Navštívila som vešticu. Povedala mi, že moje deti prežijú len vtedy, ak prinesiem ľudské obete. Uverila som jej. Vyberala som si ženy. Osamelé, dôverčivé. Také, ktoré nikomu nechýbali. Keď prišli ku mne domov, omámila som ich a zabila. Ich telá som rozpustila v chemikáliách. Z tuku som vyrábala mydlá a z ostatkov piekla koláče. Tie isté koláče som dávala susedom. Veľmi im chutili. Netušili, z čoho sú. Verila som, že každá obeť znamená, že moje deti budú žiť ďalší deň. Keď ma polícia chytila, nič som nepopierala. Všetko som priznala. Nevidela som sa ako vrahyňa. Videla som sa ako matka, ktorá robila to, čo musela. Súd ma odsúdil na doživote v psychiatrickej liečebni. Tam som aj zomrela. Zaslúžila som si takýto trest? Napíš do komentára. Môj príbeh má aj temnejšiu, podrobnejšiu verziu s detailmi, ktoré tu nemôžu zaznieť. Nájdeš ju na našom Hero, kde nás môžeš aj podporiť. Príbehy strachu.